Odborníci zo školstva kritizujú prísľuby o budúcom smerovaní rezortu bez termínov a finančného krytia. Korupcia oberá našu štátnu kasu len pri verejných zákazkách o 0,5 miliardy eur ročne, tvrdí prieskum medzi podnikateľmi. Rádiožurnál. Čísla bez záväzkov nič neznamenajú, reagujú zástupcovia viacerých školských organizácií na správu o stave a budúcnosti rezortu. V dokumente, ktorý schválila vláda, im chýbajú termíny plnenia úloh a finančné krytie. Pripomeňme, že v pôvodnej verzii správy prísľub každoročného navyšovania financií na vzdelávanie bol. Vláda však takýto záväzok nepotvrdila. 6% HDP pre školstvo do roku 2020 je základným kameňom úrazu. Rok 2020 je ďaleko a podľa vládou schválenej správy len ťažko zistiť, ako sa budú peniaze deliť medzi regionálne a vysoké školstvo, prípadne vedu. Európske štatistiky vždy konkrétne hovoria o financovaní vysokých škôl, regionálnych škôl a vedy. Upozorňuje predseda Rady vysokých škôl Viktor Smieško. V týchto štatistikách, ako aj štatistikách OECD, sme vždy na chvoste. To znamená, že je školstvo, vysoké školstvo a veda je na Slovensku podfinancované tak, že zaostáva niekedy násobne za financovaním aj v krajinách, ktoré sú okolo nás, napríklad Česká republika alebo Poľsko, Maďarsko. A nejde len o nekonkrétnosť 6%, pripomína šéf rady, ktorá je zo zákona najvyšším reprezentantom vysokých škôl. V pôvodnej verzii správy o stave školstva bol totiž prísľub každoročného navyšovania financií na vzdelávanie. Z materiálu, ktorý vláda napokon schválila, však tento záväzok úplne vypadol. Tých úloh do roku 2020 tak by sa žiadalo, aby pri každej tej úlohe boli uvedené termíny, dokedy sa to splní, a finančné krytie, pretože bez financií mnohé z tých úloh sa vôbec nedajú ani začať plniť. Správanie je tým, čo sme čakali, hovorí členka prezídia Asociácie riaditeľov štátnych gymnázií Gabriela Dorňáková. Kde je záruka, že školstvo tieto financie dostane? Predsednička Združenia samosprávnych škôl Slovenska Alena Petáková sa už ani nečuduje. Je určite sklamaním to, že vláda sa nevyjadrila k navýšeniu na každý kalendárny rok, ale navýšeniu do roku 2020, pritom len do roku 2016 má mandát občanov. Problémom nie sú len nekonkrétne percentá a čas, tvrdí prezidentka Asociácie súkromných škôl a školských zariadení Slovenska Saskia Repčíková. Opatrenia sú skôr reštriktívne, obmedzujúce slobodu žiaka, učiteľa, školy a aj rodiča. My oceňujeme, že ten materiál je určený na verejnú diskusiu. Boli sme svedkami toho, že opatrenia, ktoré sa prijímali doteraz, mali skôr likvidačný charakter. Šéf rezortu Dušan Čaplovič si však myslí, že nie je o čom pochybovať. To je o krokovaní a nie o povedaní, že tento rok toľko, budúci rok toľko, ďalší rok toľko. Vždy sa to odvíja od konkrétnej situácie rozpočtu, ale tie peniaze sa budú navyšovať, aby sme dosiahli ten priemer 6% HDP. Katarína Otová, RTVS. Pero za 320 eur, kazety na víno za 2000 eur, či ubytovanie ministerskej delegácie na londýnskej paralympiáde za 3 500. Učitelia donedávna takto poukazovali na plytvanie ministerstva školstva z jeho vlastnej webovej stránky. Odpoveďou rezortu je zastavenie zverejňovania kompletných faktúr a jeho obmedzenie na niekoľko povinných údajov. Ministerstvo školstva kúpilo softvér slúžiaci na zverejňovanie zmluv a faktúr za 1700 eur. Keďže pravidlá zverejňovania zmenilo, už ho nepoužíva. Takéto príklady plytvania sú odpoveďou učiteľov pre rezort, kde má hľadať peniaze na ich platy. Učiteľ Vladimír Crmoman. Tu ide o vojnu medzi učiteľmi a tým ministerstvom, pretože od toho štrajku vlastne bojujeme za tie financie do školstva. Vláda tvrdila, že tie peniaze nie sú a my tvrdíme, že tie peniaze sú, ale sú nehospodárne prerozdeľované. Ministerstvo reagovalo na odhalenie učiteľov nielen zastavením zverejňovania kópií faktúr. Z webu totiž stiahli aj informácie, ktoré boli ešte nedávno dostupné. Peter Kunder z Aliancie Fairplay. Pokladám to za vyslovene účelové opatrenie, ktoré má komplikovať prácu kritikom, ktorí upozorňujú na plýtvanie v tomto rezorte. U nás ešte štátni predstavitelia neprišli na to, že verejná kontrola môže byť podstatou z úspechu. Ministerstvo školstva obvinenia z účelovosti popiera, hovorca Michal Kaliňák. To je úplný nezmysel, ktorý sa absolútne nezakladá na pravde. Rezort začal zverejňovať na novom webovom sídle. Práve tak, ako to určuje infozákon. Učitelia argumentujú, že predtým mali prístup ku kópiám tých faktúr, teraz faktúry tam už nie sú. Všetky faktúry môžu byť k dispozícii k nahliadnutiu každému, kto nepožíva.